tebe až ožratý. Chceš, aby ti prdli bypassy? Staraj sa o seba, dobre? Veď sa aj starám, práve preto som tu. Čo tu chceš? Chcel som ťa vidieť. A mohli tu byť novinári? Bojíš sa ma? Teba? Prišiel som sa dohodnúť. Ja sa nemám na čom dohadovať. To fakt? Zrazu? No, počul som, že si ma vraj hodil cez palubu. Takže to neboli iba šumy. Ešte održ hubu. Teraz aj do budúcna. Hlavne ma nekontaktuj. Počúvaj, ty musíš byť naozaj ožratý, alebo si sa zbláznil. Nebudem to opakovať. Ale to je škoda pre teba. Tvoji voličov bude určite zaujímať, že ten byt, v ktorom býváš, je vlastne tvoj. Čo keby som pustil do sveta zo pár nahrávok? Pán sused, spoločná stena, to je veľká kurva. Máte malo problémov, chcete ich mať viac v poriadku? Únos to bol iba začiatok. Drž sa. Mary! Aport! Mary, fuje to. Mary, poď sem. Okamžite to pustím. V nohe!